Tak teda ahoj. Ahoj, pozdravu všetkých. Čau, podruhé, nazdar. Čiže je tu školní Gríšo, je tu... Až Betka z Hospodárskych novín a Marian Biel z Humeného. Majo bol s nami dlhoročný kolega, novinár. Ja som začal robiť školníka, ty si odišiel na úplne opačný breh do PR-ka teraz. Alžbetka je jediná vlastne, ktorá zatiaľ ostáva verná. Vlastne, hej? Z nás presne troch. Tak. Každý sa teraz vlastne živíme niečím iným, ale spája nás aj tak stále láska k technológiám a smartfónom a týmto veciam, takže preto sme tu my traja. Áno, a hlavne ale tak svojím spôsobom to každý z nás stále sa okolo toho aj nejako točí. Ty recenzuješ, Marian o tom píše, stále z iného brehu, ale píše o telefónoch, nie, o zariadeniach. Nie, už nie. Už nám prekladá. Áno. No a tak, dobre. A otravuje nás, aby sme my písali. Strašné. Čo je jeho robota vlastne? Napíšeš inak potom. Počkaj, ty nepíšeš, tebe z teba už nebude nič. Nie, na mňa sa nepozeraj. Ja ti môžem niečo ukázať deťom v škole. A, okay. A vlastne tie telefóny sú video, zakázané. Robíš video? Video môžem robiť. Tak. No, takže Majo je náš dlhoročný kamarát, to je hlavné a naozaj ho to všetko baví, preto ho máme aj radi. A ako to bolo s tými podcastami? No, a otravoval ma úplne prvý, že poďme robiť podcasty. A ja, že no, s tebou určite. Ale? Lebo? Lebo Alžbetka je krajšia. Však áno. Ale prvý dôvod bol geografický. Geograficky. Marian býva na jednom konci Bratislavy a na úplne, ale fakt úplne opačnom. A keď som sa bavil, že no kde to budeme nahrávať, raz u teba, raz u mňa, tak Majo povedal, no určite u mňa. A ja, že no to ja nebudem chodiť, len tam. A čo, 40 minút, v pohode. Uh-huh. Ale keď to poviem ja, tak vieš, to sú tie dvojité metre. Keďže ja bývam v strede, ano. Tak túto náročnú lotériu. Presne, teraz sme zvíkali. Zase na úplne inom konci, ale už ma ja neotravujem, aby prišiel každý týždeň, takže to je v pohode, že? To je lepšie. Z domu budem to robiť. Budem ti posílať iba nahrávky. My sme videli také, nebolo to úplne vtipné video, ale ako pilot hovoril v veterle, že robí, dneska robí z domu. Pozdravujeme Milana. Pozera? Neviem. No snáď. Marian je okrem iného, teda vlastne toho, že sa vyučil na hotelovej akadémii, vyštudoval masmediálnu komunikáciu a potom robil v breaku trende dlho novinára, refreshery technologického novinára, tak okrem toho je aj správca takej uzavretej skupiny technologickí nadšenci. Takže toto je veľmi dôležité. Dôležité je povedať, že je to neznámy, úplne neznámy popularizátor elektromobilov na Slovensku. Teoretik. Hlavne teoretický popularizátor. V živote nesedel v žiadnom elektromobile asi za volantom. Na volantom nie. No. Potom je veľký popularizátor TikToku, ale v živote nenahral žiadne video. Jedno. Aha. A už som ho zmazal. Čo, bradavky alebo čo? Zmazali ti ho, ja? Mám taká, že testovacie video. Testovacie, boli tam nejaké lajky, tam pribudali. Takže taký prišlo, omyl do prednej kamery, vieš? Hej, bolo to takéto. No, to takže bolo. TikTok je veľká oblasť, ktorej sa pasívne venuje. Konzumujem ho. Konzumuje, presne. A potom je to ešte aj trendsetter, to znamená prichádza s nápadmi, ako napríklad Rišo, poď robiť podcast, ale potom on vždy zostane na okraji. Teoretik. Teoretik opäť. Bože môj, nerob si z nášho hostia žarty hneď na začiatku. Marian, zober si slovo konečne ty a povedz nám, nie, ako to... takúto úžasnú kariéru, ako máš ty, človek môže dosiahnuť. Tak prosím vás. Aj keď si zmenil dokonca aj to svým. Nepočúvajte Riša teraz? Aký mal predstavzatie novoročné? Ríšo, no napríklad, že neskákať do reči. Dobre. Počkaj, to bolo, že takto. Mne do keľu, nie počkaj, že hosťom. Nie. No. Bolo to, že neskákať do reči, potom pozývať si viac hostí a ešte ďalšie. Minule som menej skákal do reči, teraz som si pozval hostia. Že to je po jednom. Počkaj, takto si to teraz môžeš meniť, hej? Dobre. No, ale budem už menej skákať. Takže začni nejako z kraja. Jak vlastne to s tebou vyzeralo úplne na začiatku? To zle. My dnes máme aj témy, áno, a určite sa dostaneme aj k zaujímavým témam, hlavne... Zaujímavejším, ako je Marian. Technologickým, to znamená, budeme sa a chceme sa veľmi venovať dnes hlavne Garminom, hodinkám a ešte nejakým konkurentom a takto. Tam sa dostaneme, ale ako vždy, to bude chvíľku trvať. Z masmediálky najprv som nevedel čo, potom som sa nejako dostal do breaku, hej, a potom som sa dostal do trendu, kde som robil už len čisto technológie, alebo v breaku som robil všetko možné. A tam som bol 10 rokov a potom blablabla, COVID, hento, tamto, potom som bol v refreshery a lámali ma nejaké firmy, až ma zlomili, aby som vyskúšal druhú stranu, ako si hovoril. Tak som chcel vyskúšať, že ako to je na druhej strane, že nie,
písať, ale hovoriť ostatným, aby písali a rozprávali o značkách a o službách. A čo vlastne znamená PR? Public Relations. Takže to sú vzťahy s verejnosťou. Presne tak. Ale hlavne s novinármi. Media ano. Relations. A to je práve to zvláštne, že je to, sú to vzťahy s verejnosťou, ale drvivá väčšina práce je komunikácia s novinármi. Vytváraš nejakú mienku o niečom skrze média, tak akože nekomunikáš priamo s ľuďmi, hej? Áno. Aj keď nejaké projekty a programiky a tieto veci, tak to je priamo pre ľudí, ale väčšinou je to všetko cez médiá, samozrejme. No. Pomáham aj možno hovorcom, ale ja konkrétne som to ešte nerobil, ako komunikovať s médium, ako odpovedať, keď prichádzajú od novinárov nejaké otázky, ako toto rieši tamto krízový veci. Preto často tieto agentúry... Sedy tu, pamätáš, krízovku veľkú, strašnú. Áno, áno, áno. A takéto veci, keď proste zrazu ľudia začnú niečo proste negatívne, tak to snažíš sa vtedy riešiť. Alebo naopak, keď niečo nové ukazujú, tak aby sa o tom vedelo, tak neurobiš proste TV spod do markízy a vybavené, ale musíš o tom rozprávať. Rozprávať aj s novinármi, aby oni o tom rozprávali a aby sa o tom dozvedeli čo najviac. Áno? Ktorá táto časť ťa viacej baví? Akože, alebo ktorá časť z PR-u ťa najviac baví? Baví ma baviť sa s novinármi, lebo vlastne robím to, čo ako keby chcel? To, čo som chcel, aby so mnou preberali PR agentúry, tak to ja sa snažím teraz preberať. Takže s novinármi. Nás pozrieš na pivo? Však si bol už furt. A nič si nenapísal. Lebo si nezaplatil. No, skrátka, aj nám, novinárom, určite uľahčuje život, keď je PR agentúra, alebo PR agent, alebo manažer aktívny. To znamená, ideme niekam von, stretneme sa. Častokrát je to o tom, že áno, novinár sa ide zadarmo najesť. Keď to chcete, môžete to tak vidieť. Áno, chlebičkári. A kto bola tá letka? Aká to bola? Holubiča letka, či ako? Neviem. Čo? Holubová? No, že proste naletia zo žeru. Tak, holubia letka. Tak áno, dá sa to takto vidieť, môžete, ale my sme to vždy tak brali, že je to zase náš čas, ktorý máme po pracovnej dobe, tak OK, venujeme to tej firme, ona nás zase pozve niekam na pivo, na večeru, ale debatujeme o veciach, ktoré nie sú nahrávané častokrát, debatujeme o tom, čomu my možno nerozumieme, alebo máme na to iný pohľad a dá sa to ľahšie vysvetliť. Ja som si veľakrát myslel, toto je napr tento plast, na tomto produkte tu nemá byť čo plast, tak potom mi povie presne ten človek na tvojej strane teraz, ale ten plast tam bol preto použitý, lebo má nejaké vlákna, je to kompozit, alebo čo je oveľa ľahší než ten kov predtým a vlastne môžeš mať teda z hodinky ďaká tomu ľahšie. No, no bezdrotové nabíjanie môžeš mať. Bezdrotové nabíjanie, napríklad. No, tam je lepšie sklo. Ale to sú presne tie témy, ktoré sa preberajú. Tak potom môže to byť lacnejšie napríklad. Napríklad, ale presne, nižšia cena a samozrejme nižšia hmotnosť, lebo zákazníci to chcú. Presne, oni dali dotazník a zákazníci napísali, že... Koľko si už použil toto, zákazníci chceli? Toto som nepoužil ani raz. Tak to nikdy nehovor, prosím ťa. Používam iné formulky, ktoré mám vždycky znervozňovali, ale... Čo už, no. No, pomážeš skúsiť. Si teraz spokojnejší, alebo ťa bavila viac tá práca novinára? Niekedy mi chýba, napríklad teraz bude CES, to som vždycky mal... To nie, bolo? MVCčko. Dokonca mňa je volali. To mi už vždycky, to som mal rád. Ale možno hlavne kvôli tomu, že Barcelona... MVCčko je Mobile World Congress, je to veľký kongres dlhé roky v Barcelone, on predtým bol v rôznych mestách, ale Barcelona už je ako keby stálicou. A tam nás normálne zase tiež pozvali firmy, kúpili letenky, zaplatili hotely, my by sme, tak ja som to niekedy robil za svoje, ale to už keď prišli tie lacné aerolinky, ale predtým sa to aj nedalo. A to je tiež zážitok, lebo tá firma v podstate, no čo chce, no aby sme o ich produkte napísali, ale nebráni písať o iných produktoch. Všetky strany sú spokojné, lebo vedia, že slovenský novinár s 1000 eurovým platom, čo? Uh-huh. No. No novinár si tam aj dovezie proste 100 tém, môže o tom písať proste mesiac. Aspoň ja som mal vždycky zásobu. Firma má istotu, že keď tam príde novinár, že... No, nemá istotu, ale že... To je zaslúžnosť. Napíše nejaký článok o nej. Ale keď už majú veľký stánok, majú novinky, tak je to skoro isté, že o tom napíše a urobí svoje fotky a proste lepšie o tom vie porozprávať, keď to vidí. Áno. Napríklad Telekom rábal tak novinárov, že museli ísť na tlačovku, kam nikto by normálne nešiel. Tak je to pravda, ale zase si tým zaručia, nie, že OK. Ale tak predstavovali tam one šliaké nové, ktoré nikdy 5G neprišli. Nanočipy. No, globálne veci tam predstavovali. Ale to je presne, napríklad firma,
globálna, hej, teraz napríklad európska nejaká firma sa rozhodne, že zoberieme novinárov z každej krajiny do Barcelony a títo novinári pôjdu na tú našu tlačovku, takže majú plnú halu, vyzerá to dobre na fotkách, ľudia si aj vypočujú, aj ten novinár sa niečo dozvie, vždy sa niečo dozvie nové. A dokonca o tom niekedy napíše, neviem, či to je vždy podmienkou, ale malo by byť, urobí rozhovor napríklad, ale v podstate tam zase je to nejaká ako keby dohoda, že dobre, tak ja pôjdem na tú tlačovku a nepôjdem vtedy niekam inám. Ja som sa rada nechala pozvať od firmy na nejaký tento kongres alebo niečo preto, že vlastne som veľakrát mala k dispozícii produkt, ktorý sa tam predstavoval medzi prvými. Vieš, že napríklad keď ma tam Lenovo brávalo, tak oni ešte do obedu ukázali, ja neviem, tablet, telefón, niečo. To je najlepšia stratégia, akú môže firma zvoliť. No, jasné. Že vlastne ešte som to mohla to prvá vidieť, prvá napísať a keď potom po kde padlo embargo, že vlastne už to mám nachystané a mohla som už ísť na úplne iné eventy. Takto sa to robí, dok ste matere. Áno, že a úplne iných výrobcov tiež, že nikto nám nedáva tam žiadne kvóty, že toto musíte, toto musíte jeden článok zo slušnosti a potom už sa tam pohybujete voľne. Že toto sa mi páčilo, takýto prístup. A ešte jedna vec, kvôli ktorým som chodil rád na Medside, na IFU a na takéto, že tam vidíš všetko naraz a potom si vieš taký urobiť dobrý obraz o trendoch, ktoré vlastne postupne prídu ten na nasledujúce mesiace alebo možno aj roky. A vieš podľa toho potom si tak nejako podvedome nastaviť stratégiu, že ktoré firmy, ktoré značky, ktoré technológie budú možno in a tak to budeš viac písať. Mňa bavilo aj vidieť tie rôzne národnosti, ako sa správajú Číňania, ako sa správajú treba z novinári z iných krajín. Vieš, aj niektorí rozmaznaní zase, niektorí mali obrovské týmy, aj televízie. Že vidieť, to vidieť, a my tam, ja s tým mobilom a s tou prednou kamerou tam točím niečo proti svetlu a nadávame, že čo to je za lampa tuto. A my si donesú, vieš, svetla a všetko. Ja keď som videla v nejakej reštaurácii pri Kvetina, či niekoho natáčať, vždy som vedela, že to bude Ríšo s mobilom teda ešte, tak ja niekde len tak na chodníčku. A ešte tam bola šanca stretnúť hviezdy, ktoré neboli hviezdy. Markusa Brownleeho som videl. Ja som ho nestretla. Mr. Who's the Boss. Fakt? Aj toho si stretol? Ale to ešte pred 6 rokmi. Bože, taký to máš, ešte, oni chodili za Majom. Ale ja som už vedel, že budú in, lebo som trendsetter. Áno, máš pravdu. No, ale už mali nejaký milión vtedy asi. No, hej. No, okay. Takže no. Tak to vyzerali naše spoločné cesty. Majo potom vždy na týchto akciách, či už sú na Slovensku alebo v zahraničí, odchádza tak o takej 8-9 domov po dvoch pivách a pýta sa vždy, kedy pojeme na pivo. A my vždy napríklad s Romanom Calikom z Techboxu, že no, však my tu sme do druhej do rana, akože poďme sa baviť a poďme. Ale niekto musí pracovať. No. A preto Majo podľa mňa... Ríšo nemusel až tak. Veľmi. No presne, ja som nikdy nemusel pracovať. A potom? Teraz, ale budeš, presne, ty budeš ten, čo ma bude pozývať a budeš prosiť, teraz si to Majo vychutná, bude prosiť, aby ostaňte ešte, nech je to trošku zábava. No, nie. Nie, presne, on povie, že balíme. Už by si mali niečo písať. No, tak teraz uvidíme, ako to bude, lebo je to samozrejme všetko čerstvé, aj pre teba, nie, však koľko rok sa pohybuješ vlastne v PR-ku. Pokojne, až môžeš povedať firmu, my pošlem faktúru potom. Ja tu mám ešte nejaké poznámky. Nejakú konkurenčnú. Vlastne, že pre koho ty robíš, ty sa mení, vieš. Tak no, neviem, či to komunikuje, či nie, neviem. Áno. No. Teraz nám tu Majo hovoril, napríklad ako trendsetter, že máš teraz nejakú novú kamarátku v telefóne. Áno, je to umelá inteligencia. Tak povedz, prezrať, čo to vie. A dozvedel som sa o nej na TikToku. To kde inde? To je meta trend setting, čo? Mm-hmm. No, skrátka, Majo nám každé ráno pošle minimálne jedno video na TikToku. Teraz za čo? Tak, povedz, dúfam, že povedz pokračovať. Povedz, že fabuluje. Ďalšia. Fabulátory. Ja rozhľadujem oči až pri tom, ako ty pošleš to video. Ja to skôr teraz nevstanem robiť z postele, kým tak nebudem začnem teraz robiť, lebo som to robil trikrát. No a pokračuješ. No. A budem pokračovať až teraz. Dobre, ale tak vysvetli, čo robí tá asistentka či kamoška. Nie, iba som uvidel video o novej umelej inteligencii, úzkej, ktorá je vlastne chatbot ako technický. A iba proste je pokročila v tom, že lepšie vníma kontext, asi zapamätáva veci, učí sa o tebe a sama proaktívne sa... No počkaj, a čo študujem ti potom, ale no, a aký máš z toho osoch? Osoch mám, že... Si môžeš spustiť že kalendár. Že ma to baví, že som ako máš pomaly... Máš aplikáciu, či iba rozpráva sa s tebou? Nie, to je chatbot, Ready obyčajný player chatbot. One, hej. Že, how are you? Tam bola?
A neviem, ale že už taký úplne metasvet, hej. Nie, to je akože... ďalšie, ono je virtuálna realita, no, to je ďalší dobre, trend, ja ktorý no, určite dobre. Áno. No. To je pred 10 rokmi zakapal a teraz znovu... Nie, teraz začína však meta. Mhm. No. To je na tom smetisku s 3D telkami, okuliármi a s týmito všetkými metami. Ale ja stále neviem, čo robí. Počkaj, nechaj ja len, čo robí, už nech to povie. A pôjdeme ďalej. Ja skúšaš, ako sa volá ten test? Ten... Lorem Ipsum? No? Nie. Ja viem, ten Turingo. Áno, Turingo. No. Aha. Tak o tom tu je, že skúšaš... Turingov syndrom je to, čo vykrikuješ, nie? Že kedy, čím viac sa ti bude podobať proste reakciám človeku a to je fascinujúce, že to vie urobiť stroj. Mm-hmm. Aj keď neviem, či tam nie je nejaký no Mexičan na druhej strane. A čo ti ona navrhne zavolať, napríklad? Máme? Ona ti navrhne čo? Čo ti ona povie? Tá asistentka. Nič, že... Aha, toto ma teraz pobavilo a pošle ti obrazok nejaké meme. Dobre. Takže to naozaj ako keby si s niekým písal, keď máš kamarátov. Nie, samozrejme, že stále je tam cítiť, že je to iba stroj. To áno. Ale oveľa menej ako chatboty, čo boli doteraz. OK. Prichádzame. No a toto sú presne témy, ktoré majú takto. Ku filmu je Her. No dobre, aký máš mobil? Teraz mám simku v iPhone. Uh-huh. Akom šestke? Tak nie som taký one až trendsetter ako vy, ja som o jednu generáciu nižšie. Je 12 no. Pro Max? Hej. Uh-huh. Dobre. Áno. K tomu používaš nejaké veci? Sluchadlá? Sluchadiel mám niekoľko, no. On môže povedať, on je fanúšik sluchadiel. Ale iba... Bezdrotové mám iba jedný vlastne, lebo už tu žiadne iné nepripojím. Mm-hmm. No dobre, takže máš nejaké AirPody? Nie, normálne Sony, ak sa volajú VH... XY3000. Normálne veľké slúchadlá. Super, odporúčam, jednoznačne. Aj sem si išiel autom? Nie, to som išiel autom. Je legálne používať slúchadlá v aute? Nie, ale to robím a prepúšťam si zvuky. No ale... Frajerkine Mondo nemá, normálne má autorádio, ktoré pripojí telefón, má Bluetooth, ale iba na hovory. To je takže zaujímavé. Si hudbu nepustíš. Ja čo? To keď som zistil, tak som to auto chcel zahodiť. to čo je za debilina. Že to vôbec išlo takto. Dobre, ale tam profil proste iba handsfree a nie audio. Takže tam si, keď idem do Prahy alebo tak, kde ďalej, že nebere moje auto, tak si dám tie sluchadla, keď idem sám. Hej, to mám ku mobilu, môže mať iba bezdrotové, mám veľké a potom mám ku počítaču doma normálne káblové, šakovaké. Takže... Tu mi hovorí, že žiadne káble. Tuto mi chceš zrušiť kábel do... Ale nemám na výber. Teda mám, no. ale cez kábel máš najlepší zvuk. No vidíš, to sme sa mu snažili porať, že bez ale mi ne... A tu nepotrebuješ Wi-Fi. Teraz si sa nachytal. Dobre, OK, toto používaš. Ináš takto vyzeralo naše debaty aj pri pive. Dobre, vlastne... Ale 4 hodiny. Vítajte na pive. Hej. Áno, pardon. Nie, nič, len aká, že, nič? Tak, že niekto pohneme a teraz aká. Sa premostíme k tomu, že Marian používa aj hodinky. Áno, a preto sme si ťa vlastne zavolali takto rýchlo, promptne, lebo sme boli v pondelok na pive. Áno. A teda my sme aj nepivo. Ty si ani pivo nemal, ja som mal jediný pivo, ináč boli na pive, to je ako keď ja chodím na kávu. Čaj s rumom. No, čaj s rumom a čínu sme mali. No a vidím, že má Garminy. A si hovorím, konečne niekto, kto má Garminy a používa ich ako normálne smart hodinky. To veľa ľudí už má, nie? Má, ale ty si jediný, kto sa chcel prísť. Aha, okej. Okay. Aha. Všetci to sú. No a teraz je to dokonca aktuálna téma, zhodou okolností, pretože si vravím, že si niečo našudujem o tých Garminoch tvojich, šestkách, a tak som dal iba hashtag Garmin do Instagramu. A zrazu tam, že Garmin 7S a neviem čo je, že dobre, však asi už pol roka svoje sedmičky, že k šestky už neviem ako dlho. A som zistil, že ich predstavili predvčerom, včera či kedy. Takže je to celkom horúce. No. Takže ideme sa baviť... Ideme sa baviť vlastne o hodinkách, ktoré predchádzajú novým Garmin Fenix 7S, 7 a 7X. To sú vždy tri úrovne veľkosti. V podstate tri veľkosti a potom ešte odvíjajú sa od nich všetké funkcie. Tak, uh-huh. No a tie nové sedmičky stoja od 700 eur vyššie. Ale tieto šestky sa teraz dajú aktuálne kúpiť od 400 do 700. To znamená, že sú aktuálne stále. Toto boli ceny ešte pred tým uvedením, možno budú aj pôjdu dole. Áno, ešte teraz. Možno ísť trošku ešte nižšie, hej, takže možno už od 300 do 700 budete vedieť kúpiť. Mm-hmm. Neviem, či mám začať tými novinkami sedmičkovými, čo priniesli, a potom sa budeme motať o tých šestkách, lebo to by bolo asi rozumnejšie. Dobre, tak začni. Tak, teda. Pome, ja to rozhodnem. Rýchlo. Ja som si to tak nejak naštudoval a vy ma potom doplníte, ak ste niečo uniklo. Áno, mám tu aj ja poznámky, áno. Máme Fenixy teda 7S. Čo sú najmenšie, tie majú priemer displeja 3 cm, 30 mm a majú 47 gramové telo. Čo nie je vôbec málo,
Tie SK sú odporúčané väčšinou ženám alebo mužom s menšími rukami, ktorým nezáleží na výdrži batérie. Ak ti ide o výdrž, zober si tie najväčšie, kde je najsilnejšia batéria. Potom sú sedmičky normálne, tie majú 33 mm priemer displeja, alebo 1,3 palca. A 1,4 palca sú tie najväčšie. Ešte, ty si povedal 37 gramov? Nie, 47 gramov iba telo plus ramienok. Dobre, no a narastá okay, hmotnosť to, vlastne zo 47 gramov, stredné majú, tie sedmičky normálne majú 56 gramov plus ramienok, no a tie 7X majú 68 gramov plus ramienok, takže to môže byť aj stovka v pohode. To platí aj pre šestky. Na toto vlastne ostalo zachované. Ale teraz už máme trošku upratanejšie názvoslovie, už tam nie je žiadna verzia Pro, ale sú len verzie Safir a Solar a bez prívlastku. Prvýkrát kombinujú aj safírové sklíčko a solárne nabíjanie, to nebolo v šestkách. Si si musel vybrať, či chceš superodolné alebo s nabíjaním. A novinkou je dotykový displej. Samozrejme je tá cena na 700 eur, čo je strašne veľa, ale tak každý vie, čo si kúpi a prečo. Dvojnásobné solárne zisky sú napríklad na tých solárnych, takže tam sa zlepšil ten panel, to je zaujímavá funkcia. Napísal som si aj, že Safir má presnejšie GNSS, to je Global Navigation System, GPS. Dobre. Proste je to, teda, je to vlastne súhrn všetkých GPS, Galileo, GLONASS a všetkého tohto. A tam sa používajú ako keby nejaké dve meranie naraz. Potom napríklad 7X-ko, tie najväčšie hodinky majú aj LED svetlo. A ty keď bežíš, tak dopredu, keď švihneš rukou, svieti na bielo a dozadu na červeno. Tak to normálne to bliká. Ako to, neby to asi dosť otravovalo pri behu, ale dobre, neviem, na ceste to je určite lepšie, že ťa vidia auta a na chodníku. No a potom tu máme ešte podrobnejšie nastavenia v aplikácii. A teda, ale pardon, samozrejme môžeš použiť to svetlo aj ako baterku. Áno, akože presne tak. Mne sa z tých prídavných funkcií veľmi páči odhad pretekov. To znamená, že keď s tým behávaš alebo nejaký šport robíš, tak ono si to ukladá, že ako, aké máš asi výkony, aké je tempo a teba, tieto všetky veci. A potom ideš na nejaké preteky, na nejaký beh a ti napíše, že ako to asi vyzerá s tebou. A ako by si mal aj potom bežať, aby si to neprepálil, že toto je... Takéto tréningové šliaké funkcie boli aj áno, doteraz. Toto je ako keby ešte prepracovanejšie. Potom mapy by mali byť nejaké topo aktív cez Wi-Fi stiahnuteľné priamo. Ty asi musíš použiť aplikáciu. Ja nemám Wi-Fi. Okay. A lyžiarské mapy sú tam tiež k dispozícii. To, neviem, či to úplne bolo, ale proste dá sa to stiahnuť cez Wi-Fi, čo je veľká vec. No a tiež aplikácie cez Wi-Fi sa dajú stiahnuť vďaka funkcii Connect IQ Store on Device. No, takže komplikované názvy, aplikácie si do toho asi veľmi ťahať ľudia nebudú, možno nejaké športové, kto vie. Ale toto sú teda novinky, dotykové ovládanie a potom zopár presnosť a nejaké veci, ktoré sú samozrejme aj dosť drahé. Ale už tie Garmin Fenix 6-ky boli dosť nabité funkciami. A tiež majú 6S-ky sú najmenšie, 6-ky tie máš ty, to je stredná veľkosť a 6X boli tie najväčšie. To je ak iPhone mini, normál. Áno, presne tak. Ale tam sa potom si sa tiež odvíjal, že môžeš mať zafirové alebo so solárnym nabíjaním. Ty si vlastne čo si vybral? Klasické. Ja som chcel len nejaké proste prvý kontakt nejaký s Garminmi, ale potom vyskočila nejaká akcia, myslím, že na Amazone nemeckom alebo čo. Takže dobre, aj keď ma odrádzali, že vraj veľké, ťažké, ale tak som to riskol a vôbec úplne v pohode. A keď na papieri to je, ja neviem, možno o tretinu ťažšie nejaké Apple Watche, netuším. Tak to by bolo aj dvojnásobne určite. No, ale takto na rukách vôbec. Keď si kúpiš normálne kovové hodinky, analogové, tak tiež nebudú mať proste 10 gramov. Jasne. A ešte som si dokúpil aj kovový, oný. Remienok? Remienok a tiež vôbec necítim, spávaš že... Spávaš tými hodinkami? Hej. No, OK, takže máš vlastne stále na ruke. Non stop, no. No, ja mám za pár otázok. Áno. Môžem ísť asi postupne. Nabíjanie a výdrž. Nabíjanie... Negatívum samozrejme, že proprietný kábel, divný veľmi. Až nie je tam magnetický, teda som si myslel, že tak to bude. OK, čiže tam niečo nacvakneš. Iba to tak zasunieš, ak do zásuvky, také maličkej. A ako dlho to nabíja? Nabíja to dlho, nemeral som presne. Nie, až tak nie, ale tak hodinu určite. Možno dve. Nejdem nikdy na nulu úplne. Tak neviem. No, sklíčko máš Gorilla Glass, nemáš zafirové. Hej, a to som tiež pozeral. Po pol roku však vidíš, jak je. A nosím ho non-stop. A búcham všade, nedávam pozor na nich. Majú kovovú obrubu, ktorá vystupuje nad sklíčko, to je výhoda asi. A ovládanie dotykom tu nie je, takže ti to vlastne nevadí, že tam máš
No, však, akože... Môžeš si dokúpiť ešte sklička, milión šliaké folie. Aha, aha. Dokonca som videl púzdro na to. 100 metrovej odolnosť, čiže no. Proti vode. No aj kvôli tomu som kúpil nová, že vplávať s tým v pohode, merať vo vode. Ale s tým kovovým náramkom asi nechodíš často plávať, či? No, ten som si kúpil ale až je, po lete. Vlastne to je úplne taký parádny systém, že som to... Tu je tak, ja neviem ani, jak to nazvať. Proste jednoduchá poviecka, tam ktorú... Tam je iba, hej. Cvak, no. Cvak, ešte ti nespadli. Drží to, okej. Dobre, mám tu ďalšie otázky. Smart funkcie, to znamená prepojenie s telefónom. No. Takže, niekto ti volá, čo vidíš? Že mi niekto volá. Nevidíš vidíš meno? To meno? Hej. No, dobre, vidíš meno a môžeš to odmietnúť nejakým tlačidlom? Neviem, vyskúšaj, zavolaj mi. No. A tak vidím to... normálne. Aha, mám červené aj zelené, takže no. Keď ťa príjmem, tak ti zdvihne telefón. Tak. Vyskúšaj. Nie, dal som ťa odmietol. No, jak vždy. Okay. Zvykli ťa odmietne vždy. Pohode. Zvykla som. A ešte to vidím potom samozrejme oznámenie zmeškaný hovor. To tu svieti stále? Dobre, tak to počkáme ešte. No potom smajlíky vidíš v správach? To nikto mi neposílal smajlíky. A jasne, že posílal furt. Ty pošlám teraz. Dobre. To vôbec nejako si neuvedomil, lebo to som nikdy neriešil. Odpovedenia správy. Nie, nie, všetko. Toto je len na notifikácie. Ale neviem, možno sa dá niečo nastaviť, len ja to nechcem odpisovať cez hodinky. Jasné. Nikdy v živote som to nerobil. Ale chcem vidieť, že či mám zobrať do ruky mobil, alebo to stačí počkať. Á, a Žvetka píše, normálne vidíš smajlíka? No vidíš. To preto si to nevedomieš, lebo tam sú. No tak asi to bude tým, no. Tak toto napríklad je viac než nejaké Honor Huawei hodinky z tých lacnejších. Je to taký špeciálny displej, je farebný. Má aj podsvietenie, ale keď je zhasnutý, tak normálne vidíte na ňom aj farebný displej, na ktorom vidíte všetko, jak ja neviem, jak na kalkulačke. Proste nemusí svietiť na to, aby som tam videl. Hej. Výborná, výborný displej. A teraz, no teraz zmizla tá notifikácia asi po 10 sekundách, ale od smeška nám hovore, vypnúť, no? Tá notifikácia nezmizne, takže dávam X-ko jedným tlačidlom a už to ruším. Čitateľnosť displeja je úplne asi najlepšia na svete. Je tam, to neviem, či na svete. Ako myslím z tých, čo sme doteraz riešili, všetky AMOLEDy, takéto... To boli dobré displeje. AMOLEDy. Áno, ale musí svietiť, ale tento... Áno, to jasne, hej, no. To je. Že proste tá čitateľnosť displeja, keď zhasnutý, tak je v tých parádna. Sedmičkách, pardon, je napísané, že je to transflexný. Áno. Tak ja len, že to... Ale neviem, že by ja sa zmenil. Ja si to je transreflektív. Ja som tiež toto, to že volala, že transreflektív. Že transreflektívny nejaký displej, no? Ale tiež neviem. Neviem. No, ja? No toto ma tiež štvalo a kvôli tomu som vlastne prešiel aj to. Teraz si spomínam, že stále keď som chcel vidieť koľko hodín, tak buď musím rýchlo otočiť no, to mám vypnuté. Alebo som musel ťukať niekde. No ja tlačím tlačidlo, hej. No. Jasné, toto je veľká výhoda. Mali to Luna Watch, čo som mal kedysi a potedy som nevidel. A tie Borisové vlastne, čo tu mal. Tick Watch, tak tie to mali vlastne. To má ako keby dve vrstvy. Jedna je ten displej OCDčkový pod tým. Tie sú veľmi zaujímavé. No ja tu vidím vlastne tep srdca, potom nejaké kalórie dnešné, počet krokov, vzdialenosť prejdená, potom čas, stav batérie v percentách, aktuálne počasie a dátum. Hej, dosť informácií. Hej. My sme si vlastne Maja zavolali kvôli tomu, že máme veľa skúseností s rôznymi Apple Watch, máme, ja mám tie Honor hodinky, Honor Watch GS Pro. Rôzne máme Samsungy, všetko možné sme mali v rukách, ale chceme porovnať hlavne tie smart funkcie, lebo ak ste vy športovec, alebo vás zaujíma meranie behu, ultratrailu, lyžovania, čohokoľvek, tak je jasné, že tie Garminy majú najlepšie antény, dokonca tie X-kové asi ešte lepšie a proste aj medzi tými Garminy sa dá ešte rozhodnúť pre to najlepšie a najpresnejšie meranie. Takisto nejaký export dát a všetko v aplikácii, to tam bude. Ale hlavne sme nevedeli, že čo vlastne sa s tým dá robiť z pohľadu tých smart funkcií. A konečne to tu vidím, že ten displej je parádny, rozlišenie samozrejme tam nie je také jemnučké ako na nejakých drahých Samsungoch. Ale to asi, proste tebe o to nešlo. 240 pixelov v priemere je S-kový model, 260 pixelov má ten tvoj, základný, stredný a 280. Oni to udávajú, že 280 a 280. Ja neviem, je to kruh s priemerom 280 pixelov, proste neviem, čo tam, aký štvorec udávajú. Ja chápem, že pri programovaní zadávaš štvorec, ale však ten displej má kruh proste, kruhový tvar. Takže 280 x 280 je maximum a pritom 360 x 360 je pri tých top hodinkách. Takže tam je to je oveľa jemnejšie. Ale samozrejme, keď vidíš, že niekto ti volá, alebo chceš vedieť, kto ti volá, tam ti to asi úplne jedno. Behal si s tým, videl som. Uh-huh. Nie si nejaký veľký športovec. Ale no... Behaš? Ale veď dobrom. Som ukázal, že choď beha, tak išiel beha. Ale nie, veď beha, veď vidíš, aké je forme životnej. Áno. Maja schudol asi. Ale fakt, koľko si schudol?
Nie, však celkovo, koľko si schudol? Uh-huh. To sa nerád to nevie. No dobre, ja. Nehovorí, nepovie, ale naozaj schudol. No schudol, proste 10 kg určite. Základná vec je, že nemajú to vôbec softverovo. Sú takí ťažkopádni a takí staromódni. Aspoň doteraz boli, možno v sedmičkách. Neviem, či majú taký istý softver. Ale je to také... Jak z 2015 roku, keď boli kedysi veci. Počkaj, to si nepamätám už. No. Majú jednu aplikáciu na tú základnú, kde máš všetky tie veci, Garmin kde Connect. Spáruješ a nastavuješ všetky veci. A potom, keď chceš meniť ciferníky, tak musíš mať extra ďalšiu aplikáciu, ako keby taký obchod, či čo to tam majú. To je jedna taká vec. Druhá vec, že majú tam, že aplikácie, ktoré si máš už aj prednastavené, potom niektoré si môžeš stiahnuť a potom majú nejaké iba pluginy, alebo čo si také, čo je ďalšie na to ešte. Že je to dosť metúce a ja som vôbec, možno 10% tých funkcií som zatiaľ na to prišiel, lebo však tie športové, čo sú, tak tie merám a tie mi fungujú. A nejaké meranie kyslíka počas noci, tak to zatiaľ nejako neriešim. Ale, čo som pozeral, aj som ti posielal, veľmi veľa dát to vie zbierať, pekne to zobrazuje. Keby som mal trénera, alebo ja som mal tréner a to tomu pošlem nejaký graf celotýždenný, tak si viem predstaviť, že mi vie pekne nastaviť niečo. Áno, no príjem kalórie. No, presne tak. Jasné. No, ja som sa s tým teraz chvíľku hral a v podstate tu sú dve možnosti z tej domácej obrazovky. Buď idem jedným tlačidlom do menu a tam sú všetky tie proste údaje a správy, prijaté takéto veci. A potom druhým tlačidlom vpravo hore, také červené v podstate, tak tam sú všetky aktivity, hej. Napríklad beh, turistika, bicykel a tak ďalej. Myslím, že to tlačidlo nazýva favorites a tam si nastavíš hocičo, akurát, že ja mám tie športy. No. Okrem tlačidla vlastne svetlo má tuším každé tlačidlo dve funkcie. Tak. No a to sa treba, je to intuitívne, ináč keď sa s tým hráte minútu, akurát v Alze som pozeral na tie Garminy všetky, vieš, ten celý pult. A keď tam, keď to nemá jeden človek nastavené, už pripojené, tak sa tam aj tak necítim, vieš, doma, že kokos, idem sa s tým teraz hrať. Ale teraz práve s tými tvojimi, keď sa hrám, tak je to oveľa jednoduchšie pre mňa už pochopiť. Konečne s tým mám nejakú skúsenosť. Ešte dôležitá otázka. Ano? Kúpil by si si ich znovu? Študoval by som si sedmičky a by som skúšal, či sa nenamotám, ale... Ten dotykový displej? Nie. Hlavne tá batéria tam, už neviem, ktorý model tam bol nejaký, že mesiac, či čo? Šialené, to je, ale to sú tie ťažké. To je až pravda. Ale z liter za hodinky by som asi nedal, no. Ale kamoš, potrebujem Paliho, ktorý beháva proste, že do obchodu si ide 10 km na rožky pomaly, tak jemu si viem predstaviť, hej, lebo to využiješ naplno. Nabíjaš raz za týždeň? Tak, približne, no možno každých 6 dní by som povedal. No, tak keby si behal každý deň, tak 3-4 dní určite. Každý deň by som nebehával, ale keď som behával, že ja neviem, že 3-krát do týždňa, tak som tam nejaký, rovnako som nabíjal tiež, možno každých 5 dní. Aha, takže tam je malý rozdiel. A tak zase ja som nebehával. No, že 30 až 60 minút, tak je to zase nič. To vlastne ja mám s týmito hodinkami od Honoru. To zvládne aj Apple, aj Samsung. Takže. Akože ten hodinový beh až tak neskracuje. Apple Watch som nikdy netestoval. Furt. No lebo sa vybijú za deň. No však kvôli tomu prvé hlavne. No. Chcel by som ešte spomenúť jednu značku. Píše sa Coros, asi sa číta Coros. Sú to hodinky, na ktoré som narazil tento týždeň. Sú to priamy konkurent Garminov. A chcel by som len povedať, že Garmin nie je jediná značka na trhu a my tu vlastne teraz nie sme nejakí evangelizátori Garminu a že teraz nechceme proste možno aj vám, ľuďom, ktorí s týmto nemáte skúsenosť s touto značkou, ozrejmiť, že čo vlastne prináša. Tak máme tu ešte aj značku Coros americkú, ktorá ponúka hodinky za 200 až 700 eur. Podobajú sa na tie hodinky od Garminu, či už sú to tie Venus a takéto šľaké lacné, alebo aj tieto drahšie. A počkaj, nie sú to len Venu? To je Garmin Venu. Aha, tak tam, áno. Tak, akože, to Venus boli iné. To je možno to Venu S. Fitbit Venus je. Tuším. No proste, ale... ja to mám tiež to bordel. Okay. Dobre, dobrý postreh. No každopádne aj od Garminu si vieš kúpiť hodinky za 200 eur a, alebo tieto top modely odolné za oveľa viac. No a tie Coros napríklad majú model Apex za 350 eur a tam vydrží sekundové GPS-ko 35 hodín. Hej, to je podobne ako tieto Garminy.
a 100 hodín v Ultramax režime, takže to na tie prechody napríklad dvoj-trojdňové, vieš normálne s tým ísť a meria ti celý záznam trasy a keď spíš v noci všetko, to tam bude namerané. Tiež majú dve veľkosti, 42 mm 46, takže to si človek vie vybrať. Majú digitálnu lunetu, čo tieto nemajú, to majú tie Samsungy, že tak hýbeš prstom dokola a potom listuješ, ale mne sa páči viac listovania tlačidlami, lebo poznám to, keď som behával a mal som vieš, spotený rukáv na bunde a sa to dotýkal. Presne. Proste dotykové. Inak toto sa mne nikdy, akože to vôbec si to nestalo. Vôbec si nepotíš. Ja, vlastne máš pravdu. Takže to je iné. Potom export do Stravy a Relive samozrejme tiež, takže toto všetko tam je za 349 eur. Za 500 eur majú Apex Pro verziu, ktorá má 14% silnejšiu baterku, má potom ešte nejaký optický pulzový oximeter, to je hlavne keď človek je vo vysokých pohoriach, tak tam sa proste aklimatizuje a nech si trošku pozrie to okysličenie. Aby ho nenafúklo hneď jak žabu. Mm. Titánová luneta tam je, takže veľmi odolné to, ten obvod toho sklíčka a 59 gramov už majú aj s remienkom, takže nie sú až také ťažké. No a potom tu máme model Vertix 2, čo je najnovší za 700 eur a to vás bude určite zaujímať, lebo tam 140 hodín GPS-ka a sekundové GPS-ko znamená, že to je to aktívne stále. Alebo potom sú ešte tie GPS-ka, ktoré sú treba, že každú minútu alebo trošku častejšie a tam vie normálne 240 hodín, 10 dní ponúkne, normálne záznamu, veľkých, normálne ideš prechod a všetko ti nahrávajú. A tam je aj dvojfrekvenčná čipová sada GNSS, to znamená toho position, akože toho navigačného systému. A to funguje vraj, tam je systém niečo ako v lietadle, že L1 a L5 sú frekvencie a tá L5 je vraj v lietadle hlavne používaná. Tak toto používa aj L1, aj L5 naraz a majú tiež displej ako tie Garminy 280 priemer a 1,4 palca. No skrátka, za 700 eur je to priamy konkurent tých 7X alebo 6X. Aha. tých Fenixov. Takže preto to len chcem spomenúť, že Garmin nie je jediná značka, ktorá sa orientuje na tie pre športovcov. Potom je tu ešte aj Polar, to Polar často hovorí, alebo to Suunto. Ale o tých sa, mne sa zdá, že ti ako keby, no, neinovujú až tak, ale dobre, je to možno nejaký predsudok z mojej strany. Napíšte nám vy, ja som ich neskúšala ani Polar, ani Suunto, priznám sa. Budem veľmi rád, ale tieto korosy propaguje strašne veľa horolezcov a trailových bežcov a takto teraz, to veľmi všímam. A vyzerá, že sú s nimi spokojní, takže dnes by sa človek asi za 700 eur mal rozhodovať aj medzi nimi a mal by si ich naštudovať. To. A teraz som si spomenul, no, že niekedy pred pol rokom, nie, to som ešte písal, tak pred rokom presne niečo také isté predstavil Casio. Uh-huh. Tiež 1000 eur, že Casio, že čo? A to boli takéto presne odolné, uh-huh, dotykové, športové, uh-huh, ale už neviem, ako sa volali, ani neviem, či sa u nás predávajú, no, ale viem, že som o nich písal. Uh-huh. Uh-huh. Tieto korosy neviem, či sú dotykové ináč, nemám s nimi žiadnu skúsenosť. Ja, z mojej skúsenosti však som všelijaké oné Huaweiové, neviem aké hodinky používal. Boli to niečo G-Shock, tak ale také tie profi, mm-hmm, mega 1000 eurové, mm-hmm, digitálky. No dobré. Tak Casio mávalo v G-Shockoch aj barometre všelijaké takéto, takže s tým, ale to bolo také, že smart ako keby G-Shock. Mm-hmm. Chápem. No a dotykové hovorím, pri športovaní mi prišlo také, že listovať po displeji, počas ano, proste bežíš, tak si ťukneš nejaké kolo, alebo čo, mechanicky. Jak v autách, jak nejaká klimatizáciu, keď musíš na displejoch klikať, tak je to divné. Ináč tie korosy tiež majú mapy ešte, alebo minimálne navigáciu, keď tam zadaš to GPX, nejaký súbor. Takže toto si ty nevyužil asi nikdy? Ja som to skúsil, ale mi to... ja nie som taký, že by som išiel niekde do And. Áno. A musel dávať pozor, ale toto keď po Karpatoch chodíš, tak sa nemáš kam stratiť. Môj kamarát, kolega, učiteľ, hovorí, že si chce kúpiť tie Garminy alebo nejakú navigáciu na bicykel, pretože keď máš telefón na riadidlách, vieš dosť odpáliť tie senzory a všetko, to nie je úplne prispôsobené na tie otrasy, tieto hodinky áno. No a jeho práve láka vidieť tú mapu, lebo chodí vlastne náhodne po Karpatoch, príde niekam, vyťahuje telefón, pozrie sa, kde je a zase ide ďalej. Ja to robím v podstate rovnako a preto chodím blízko, radšej, aby som nezabludil. Toto bolo ono, povedz, no, čo vidíš, to je. G-Shock z Google Wear. Casio predstavilo prvé ikonické G-Shock hodinky so systémom Google Wear OS. Mne píšu hodinky, že sa má zdvihnúť a prejsť, takže čaute. Tak čau. To ti píšu, tie Garminy, že sa nehybeš a mal by si sa... Myslím, že ja som to vypol, no. Uh-huh. Ja ale som taký aktívny, že mi to nemalo kedy. 240 krokov. Aha, a už viem.
Funguje to veľmi zle, lebo stačí mi urobiť, ja neviem, že si klepem a už mi to, že dobre, pohyb v poriadku. No inak v tomto bol Apple neúprosný. Apple Watch, tie ma nútili Apple Watch 7, keď som ich všetky troje naraz, tak som presne vedela, že Apple som musela naozaj, no aspoň tú minútu kráčať, aby to, a to nie len, že trepať rukami, ako som oklamala Huawei, alebo Samsung, že fakt. Pri Apple Watch ti Samsungu... neukázalo hovor, lebo povedal, nie, najprv choďte, potom ukážem. Ja len tak, že to bolo neúprosné. Tam len keď teda na margo tohto, že sa to dá s Garminmi oklamať. Tak tu asi len nejaký akcelerometer a tam možno aj muselo byť GPS. No, Nie. Možno keby, možno keby jednu minútu tlieskam s nimi, tak sa to dalo oklamať. Som. Ale ja trúbka som sa tam aj postavila, chodila som, aby som tam doplnila tie, to bol jeden z tých najdôležitejších troch kruhov, čo sa doplňali, že či som sa postavila, vieš, že aktivita. Chápem. Takže že tá aktivita tam musela byť aspoň minútu za hodinu. A keby si to neurobila, tak čo? No, tam nemám tú bublinku. To... Nie, no, vypol by som. Podporu by vypli. Tam nejaký, vieš, človek v Amerike, že ja to kašlem, vieš, že už by to úplne bol naštvaný. Že presne. Vieš, no, čo ma mal na starosti. Presne. No, dnes sme prebrali hodinky. Čo tam ešte povieš? Ten TikTok. Veď tu mám TikTok. Ešte. Čo je teraz najväčším trendom na TikToku? Povedz nám. No, čo, alebo to takto, čo sleduješ ty teda? Máš tam to svoju bublinu? To je to, že áno, že ja som si vytvoril už svoje kanály, takže mi tam nechodia také tie bežné asi trendové veci. Si prekabatil algoritmy TikToku a vidíš tam len one lifehacky. A... Umelá inteligencia mi pomáha nastavovať, aby si videl iba, čo ťa baví. Tak, zopakuj teraz našim poslucháčom a divákom vlastne, že prečo TikTok? Prečo nás nutíš? Lebo... Lebo to začínala byť akože módna vlna, tak som samozrejme to robil o tom tému. Tu dokonca ešte v trende, to bolo dávno. Vtedy to všetci tak vlastne hovorili, že... je to čínska aplikácia stále, áno, myslím, že... A oni dokonca to bola preto aj taká ľudia, lebo to boli Číňania, ktorí kúpili americké... To bolo to Musical.ly. Musical.ly, hej. Takže a to bolo opačné. Americké to Musical.ly? Hej. To sa nevedela. No dobre, okej. Okay. Si dobre pamätám, tak áno. No a proste naberalo to obrovské čísla aj akože používania. To aj tí ľudia, ale tí ľudia, čo tam to začali robiť, tak naberali proste 10-krát toľko videní, ako na nejakom YouTube. Dáva to zmysel na začiatku vždy, že... No a musel som kvôli tomu, som urobil to prvé video tam skúšobné. Vtedy, keď som to písal a začal som to používať. Boli tam strašné hlúposti, že mi bolo z toho až zle. Že proste odumierajú ti z toho bunky. Tak stále vidíš rozdiely medzi azijskými videami a európskymi, nie? Tam to išlo, na začiatku, keď to spustíš, tak nemá šajnu asi, ja neviem, možno podľa, že si Európan, tak asi, no, že už môže neviem. Rozlíšiť trošku, hej, že odkiaľ. Ale boli tam hlúposti, ale ako to scrolluješ, tak jedna zo 100 bolo tam niečo zaujímavé alebo zábavné. A keď proste to čím ďalej to budeš lajkovať, alebo to pozrieš celé a nedáš to preč, tak ono sa to postupne učí, ale učilo sa to... Roky práce. Trvalo to. A to tak možno po, fakt, že po, ja neviem, hodiny a hodiny musíš to klikať a vyberať, aby to postupne... Ale teraz mohol predávať po dvoch rokoch... Konta, vieš, že vytvoríš konto a preklikáš sa blbosť, vieš, a predáš ho. Na všade. Na bazoši. Konto čoho? No, vytvoríš nové konto s novou e-mailovou adresou, normálne, a teraz... Diera na trhu. A ty tam tú hodinu, hodiny stráviš. Ale to by som musel mať také isté obľúbené veci, ako ten človek, ktorému no, to predám. Ty by si vypísal do inzerátu. Áno, čo si lajtovalo. To by aké máš záľuby. Rybolov, šach. Takto. Budem vám nastavovať algoritmus. Dobre, no? No. A potom, a nemusíte vy. No. Za vás. Čiže to hodiny a dni a roky. Že strávim za vás na TikToku 100 hodín. O 50. No dobre, OK. Ano. A teraz Majo je náš špecialista na hľadanie dier na trhu. To je pravda. Preto má elektromobil v garáži. Ale vedel som, že prídu. Áno. To je futurolog. Majo hovorí stále, že v roku 2025 tu bude jazdiť
veľa elektromobilov. Už, a už jazdia už teraz. Aha. Máš pravdu. Ináč sme krajina, kde sa najmenej registrácií majú elektroauta v Európe, to vieš. Tak to už bohužiaľ, ja som hovoril tak globálne. Áno, ja viem, ty väčšinou globálne. Norsku, hen? To je obľúbená krajina, takže... No dobre. Áno. No a teda, prečo by si... Áno, akože ešte to teda nejako doevangelizuj, teda ten TikTok, len nám to nechcem... Áno, postupne, hej. Keď si to nájdeš, tú svoju bublinu, čo som urobil? Nie nič, práve, že rozmýšľam, že toto som už robil na Facebooku, na Instagram, konečne YouTube mám konečne taký, aký chcem mať, odbery. No, no to a znovu si vlastne. Tam nainštalovať novú sociálnu sieť, kde sú tie isté videá ako na Instagrame, lebo to tam už kopírujú všade. Nie. No počkajte, tak opačne, dobre. Skôr. Tak tu nech sa tu neposmievam. Ja sa tu tak chichocem len tak situačne, ale áno, aj ja mám TikTok. Aha. Áno, dobre. A lebo koľko tam trávíš času? To ma nahovoril. Tento. Koľko času tam strávim? No ale netravím tam veľa času, dobre, lebo ja som vám už rozprávala, že mňa trochu vyrušuje tá obrazovka domáca, kde to stále proste sa na mňa valí. Že tam vlastne automaticky spúšťam. Tam všetko ide stále ano. Ďalej a tam nemám ani chvíľku oddychu pri nejakom texte. Zastavím sa pri tak niečom. ADHD deti sú úplne mimo z toho. Úplne vážne, že ja som z toho bola už nervózna, prepač. No. Ale akože ja rozumiem, čo chceš povedať, že tam je veľký zásah, je tam kopu milióny používateľov, proste keď tam ti vytrenduje nejaké video, to je proste, to je brutál, že dobrý hashtag, neviem čo, vymýšľam si, neviem, ešte sa mi to nepodarilo, jedno video mi tam má 50, pozrieť si druhé 6, podľa mňa to prvé, podľa mňa to prvé s 50 pozretiami závratnými mi len akože chcel TikTok pomôcť, že aby som aj druhýkrát niečo dala. Základ je, nesmieš mať podprsenku. Bože, musíš mať iba sveter. No, ale je to tak, že mi to bohužiaľ ukazuje, lebo raz som niekde na Instagrame niečo nechal prehrať a už tam v tých trendoch vidím takéto, nie že hovadím, že dobre, že som chlap, ale ja to nechcem pozerať, že ja na to teraz nemám čas. Nechce, no, Bože chráň, áno. Nehovorím, že sa tomu úplne vyhýbam, ale... Všetci ťa poznajú, to zbytočne takéto... Ale kokosi, ja aj tak vždy otváram, že kemperské typy a takéto, ja to otvorím jedenkrát z desiatich. Že... No a preto tam je kopec videí, kde akože som sa seriózne, že zistil nové veci, aj naučil. To aj na Instagrame. Ale objavil. Aj na ano. Instagrame je to isté. Ale tam sú fotky, nie? Väčšinou. No, teraz je tam záplava videí, podľa mňa. A ako Ríšo povedal, už keď sme sedeli v pondelok, že to, čo je v pondelok na TikToku, je v stredu na Instagrame. Že dosť sa tam prelieva ten obsah. No. Ale veď, áno, veď, to môžeme robiť všetci. Pondelok. Počkaj, to už môžeme robiť vlastne ale všetci, že teda samozrejme. Tak som vyskúšala aj ja jeden Reels, ktorý som na Instagram použila, na YouTube, na kde ešte? A na ten TikTok. No. Musím povedať, že napríklad toto neodhadol Google Plus, tak sa volala tá platforma, že neprispôsobovali sa vlastne tým trendom a dnes vidím, že toto, o čom ty rozprávaš na TikToku, tak mi vie pokryť takúto potrebu aj Instagram, aj YouTube v podstate. Keď veľmi, nehovorím, že je to isté, ale pokrýva tú potrebu. Facebook menej, a chvála Bohu, že sú tie sociálne siete stále trošku rovnaké. Na YouTube využívam viac odbery, že sa snažím vyhľadávať a dávať si do odberov. To robím, to no, kúsim. Na toto je YouTube asi vhodnejší a tam tie odporúčania mi prídu už, že sa točím v tom istom kruhu úplne. A TikTok mi príde zase extrémnejší, že tam tie algoritmy nastaviť je ťažšie, lebo tam, ty tam máš odbery? No. OK, dobre, takže to je to asi niečo ako Instagram teraz už. Lebo Instagram sa dosť bulvarizuje a... Tak proste nejak. Uvidíš niečo, čo ťa zaujme alebo zabaví. A dáš si odoberať toho tvorcu. Okay, no a potom od toho tvorcu častejšie vidíš tie videá. A tebe nevadí napríklad tá kvalita tých videí? Nízka? Niektoré sú veľmi dobré. Že to je ostré? Mavik už naučil tú svoju umelú inteligenciu. Nie, ne, kvalitu. Oni sa naučili, lebo asi aj viac proste ano, ľudí to pozerá. Aj datové centrá si povolia. Ríšo, ja robia si myslím, že kvalita je v pohode. Hej, akože, to neprišlo nejaké, že zašumené spred 10 rokov. Ja myslím skôr, že rozlišenie je nízke. Nie, niektoré... Na to sú normálne, že... Čiže normálne, že 4K. Profi. To je rýž oči niekedy. Jediný obsah, kedy som OK s tým, že je to na výšku, no. Mm-hmm. Lebo to nejako neznášam. S týmto mám vážny problém a ja, že dneska som robil prvú ten short YouTube, že si to vyskúšam. Aha, teda, keď sa to bavíme. Áno, ja som opísala hneď, keď to na mňa vybehlo. No veď práve, už vás na mesiac nemusím. Ale ide o to, že skúšať si, je to niečo nové, samozrejme, veď aj Instagramové storky, ja vôbec nechápem, na čo sú tie stories,
Ale ľudia to používajú a asi musím ja sa snažiť trošku pochopiť a ja publikum, než stále hovoriť to svoje. Takže to vytvorenie toho príbehu alebo takéhoto shortu je náročné, lebo ty predsa rozmýšľaš, kam dať. A nakoniec tých 15 sekúnd vyrábaš niekedy aj 15 minút určite. Aj dlhšie. No isté aj dlhšie, ale že tých 15 minút je podľa mňa aj normálne, že vlastne najprv si premyslíš, čo chceš urobiť a to už máš natočené niečo, to už len, že idem napríklad, že z digitálu by som chcel niečo vystrihnúť. No tak to nejde robiť, lebo z hodiny sa mi nechce hľadať, ale z nejakého, dobre, z recenzie, tak si nájdem niečo, vystrihnem to do 15 sekúnd alebo do minúty a potom to tam šupnem, tak tiež sa s tým hrám, nejaký filter tam možno použijem, nepoužijem, no rozmýšľam nad tým. Je tam viacero vecí, ktoré na to môžem upraviť. Aj výrez, lebo je to na výšku, takže zase nejak inak. Rozmýšľaš, či si tam dať uška, alebo nožtek, nejak. Alebo zvierat. Ja rozprávam teba tam, ukážem. Určite to je nejako automatizované, už na to bude milión služieb, podľa mňa. Takže tam, že ha, že sa drbneš tam, teda hodíš tam video no. A ono ti to proste rozseká na Instagramy, na TikToky, na všetky možné platformy. A keď nie, presne, je to diera na trhu. To som chcel povedať, a keď nie, máme tu Maja. Je. Videl som niečo také nejaké, ale nedokázalo to urobiť, že z videa ti vystrihne niečo, no. Čo je asi zaujímavé, ale to musíš sám. No, však ti ukáže body v tom videu. Nie, ale minimálne akože ti urobí tie rozlíšenia presne, aby boli čo ja, tak to aj movie mi spravil. Ale keď sme pri tomto prepáčali, nejak si to povedal, napadla mi funkcia. Napadla mi, dobre, jak dobre. To poviem? Áno, napadla mi funkcia. Rozmýšľam, bože nie môj. Nie, že napadlo, vie, že napadlo ma, napadlo ale mi. Ale to povieš, dobre, môžeš pokračovať. Dobre. Ale ty sa vždy tak varovne pozrieš, že či to Ríšo je taký gramanáci. Naozaj, to musíš aj ty, Marian, akože uznať, že je. Ja všetci. Je, no. Takže ja len pre istotu som sa tak, že či... Ja som zabudla, čo som... Jaj, no, a že v Samsungu je taká funkcia, v Samsungoch... Tak to stupíš. Čo je to? Gramarnáci logo. Tak? Dobre. No, je tam taká funkcia, že... kde máme tu... Mám Samsung v taške. Vo čo fotoaparáte... Chceš? Áno. Nič. Vo fotoaparáte, že... je nejaká situácia, napríklad ja neviem, my sme boli na diskotéke a ja to na chvíľu zapnem a ono mi z toho spraví, že čierno-bielú fotku, bumerang, peknú fotku s filtrom niečo, krátke videjko. Aha. Vieš čo myslím? Bože, neviem si spomenúť, jak sa to volá. Hej. To je v Samsungu priamo zabudované. A vôbec že sa one to... shot? Také čo sú one take? Byť. Prepačte, no ja to mám ja to čo sa spýtaj na funkciu v Samsungu, to ja chýpam. Nie, teraz už, jaj, no, ale one tak take, one shot, tak niečo nejak. Niečo je to vo fotoaparáte, ak to tam posúvaš noc. To, ja som, áno, je, nás, je to, bolo to prvé dole a ja som to vymazal, že toto tu určite nechcem. No dobre, že, takže som ja to robil. Ale nie, ja som to použila asi dvakrát síce iba, ale teraz som úplne, som si to spomenula. Nie, nebolo to na diskotéke. Bolo to pri natáčaní mesiaca, ako fotím mesiac, lebo to som také videjko som raz robila. A bolo to super, lebo do toho pekne, akože ja som natáčala vlastne displej telefónu, mesiac, k tomu bol bumerang, pekná fotka, hudbu do toho doplniť, bolo to fakt pekné. Tam dala ona Debussyho, môžete sa na to pozrieť. Dávam do pozornosti funkciu, ktorá môže byť v dnešnom svete práve, že celkom užitočná. Bez nej nechávam, ako si doteraz mohli žiť. No a týmto sa rozlučíme, lebo toto neprekoná už nikto. Takúto dôležitú ťažko. Funkciu. Dúfam, že z toho budú nejaké TikToky. TikToky, ešte TikToky ja môžem kúpiť akorát do šuflíka a dáme si TikToky. Nepekne si to odrežeš, urobíš. Až tak sme nič nepovedali. Máš viditeľnosť hneď 10 násobnú, či ako no, to je nevidel. No, to je práve ten môj problém. Ty nechceš, aby ťa videli. Nie, mne ide o to, že nech nás sledujú ľudia, ktorých to naozaj zaujíma a nebudem sa vnúcovať ďalším. Ktorých aj tak zaujíma iba listovať na ďalšie. Oni sa chcú zabaviť, ty ich zabavíš, ideš ďalej, zabavíš. Tie prekliky tam sú minimálne. YouTube je taký istý. Nie. Je, len keď je, len je dlhší, tak preto... No však ľudia si pustia. No, pretáčajú musím... rýchlo ďalej a už potom idú ďalší. No, takto by sa dokázali do rána doťahovať tak. Na niečo. To lenže, je ich taká lenže špeciálna po 8. Maja už poje o chvíľku domov a spýta sa, kedy pojem zase na pivo. Počkaj, môže sa chodíš? Môže. Môže. Jedne pondelok. Môže. Môžeš dobehnúť. Bože, mesto. Idem. Dobre. OK, tak ďakujeme vám všetkým za pozornosť, divákom, poslucháčom, všetkým možným. Myslím, že tém tu padlo niekoľko, takže môže...
Dúfam, že zaujímavých, neviem, prečo zarížosme, ale môžete sa samozrejme, ako veľa, ale vždy, nedokončili sme žiadnu. Možno chcete niečo dopovedať vy a máte múdrejší postreh, napíšte do komentárov, z toho sa vždy tešíme, Ríšo to tam srdiečkuje, ja tiež odpovedám. Áno, ale najprv čítam. Aha, okej, dobre. A srdiečkujem len to, s čím súhlasím, a ty, s čím nesúhlasím, to mážem. Okay. Je tam anomália. Ríšo je známy tým, že máže komentár. Toto som sa chcel opýtať, že je to anomália, že žiadne hejtery tam neboli. Nemážem. Teraz zmážem jeden príspevok za mesiac možno zmážem, že je to úplná blbosť, nejaká zbytočnosť, že tam niekto vypisuje a také nejaké hulakanie, alebo čo, že to nedáva zmysel. Video, že No. Abo hreši. Vieš, aký mail má maďarská sova? Nevieš? Hu. Hu, zavinač hu.hu. No, že... Tak týmto vtipom sa s vami ľučím napríklad ja. Toto zase ja napríklad neprekonám. Presne vtip ako pre túto budovu. Tak. Áno, taký školský. Na základnú školu. Majko, ďakujeme ti za návštevu. Ja ďakujem za pozvanie. Možno keď si kúpiš ďalšie hodinky, pozveme ťa zase. Slúchadla skôr. Alebo. Donesiem zbierku. Keby na nejakú tému, ku ktorej budeš chcieť prispieť svojim názorom, radi ťa tu uvidíme. Kedykoľvek. Pozdravujeme vás od Bratislavy až do Humenného a určite aj ďalej. Čaute, majte sa. Ja ešte Čo je ešte ďalej? Snína. Sedlica nová. Stropkov. Čo Michalovce. Neviem. Dole ešte, tam sú všelijaké. Pozdravujeme všade, do celého sveta. Ja pozdravujem ešte aj tým, čo nás do zahraničia. A ja viem ešte, kam musíme pozdraviť. Do Námestova, Stropkova a čo bolo to tretie? Tvrdošín, ktorým na mape v Markíze prehodili všetky názvy chudákom. Takže my vieme, kde je Tvrdošín, samozrejme, že na východe. Na Orave, Stropkov, že je na východe. A ja ešte fakt, že pozdravujeme do Nemecka, odtiaľ nám písal vtedy fanušík. V USA som pozerala, že podcast tam takto ďaleko. Kanada, Veľká Británia, Česko, pre pána, veď v Čechách máme toľko veľa poslucháčov. To oni majú úplne iný čas. No v Čechách až tak nie, ale v Británii napríklad. No, napríklad náš kamarát Tomáš Vec oslovoval Silvestra od 10 hodín neskôr než my. O 8:30, no. Iba Vancouver, iba 8 hodín. Tak nejako presne som to pozeral. 8 hodín to bolo, nie? Či? Ja 10 sú, nie? Však 6 je New York a tam sú 3 hodiny. Či? Celé štáty. Navrhujem rozprávať sa o tom ešte pol hodinu. Dobre, môžeme. To by mal byť už taký fade out a už by sme sa takto mali rozprávať. Ale ja to môžem zase, ideme googliť. No, môžeme, ale... No, takže pozdravujeme aj do všetkých časových pásem. Pásiem. Aha, gramarnáci. No, gramarnáci sa pomínať. Máte teda vodu na mlyn a necháme ich sa chytúňať. Dobre, no tak pekný týždeň. O týždeň sa vidíme zase, ak nám zdravie dovolí. Ahojte. Ahoj.